Posledný krát, ticho buď. Ticho buď, posledný krát buď ticho. Juro, prosím, ja ti to dávam. Môžeme sa otočiť, prosím ťa, posledný krát? Ježiš, taký si sprostý. Ako dobre. 2020, 2014. Je na to máš. Už natáčaš video. Rýchlo. Tak ale brzo to. Ja to budem ako brať, ty si normálna? Už to natáča? Aha, Ivona nám už vstupuje. Odchádza z New Yorku. A ide... Kam ideš? Do Londýna. Ako sa cítiš pred odletom? Už si zober. Seriously? Let's go. Nemôžem.